ktoré útvary sú osovo súmerné? Aby sme mohli povedať, ktoré útvary sú osovo súmerné, musíme najprv vedieť, čo to znamená. Osovo súmerný útvar je taký, ktorý má aspoň jednu os súmernosti. Čo to je tá osová súmernosť? To si ukážeme napríklad na kruhu. Máme kruh a nakreslíme priamku, o ktorej povieme, že je to os súmernosti. To by sme si mali overiť Urobíme to tak, že podľa tejto osy súmernosti preložíme kruh na dve časti. Ako keď máme takýto kruh vystrihnutý z papiera a preložíme ho v mieste, kde je os súmernosti. Vrchnú časť kruhu preložíme na spodnú a bude to vyzerať takto. Vidíme, že to nie je os súmernosti. Prečo? Pretože v takto preloženom kruhu, podľa tejto osy súmernosti, sa nám tieto dve časti neprekrývajú úplne. Ak by to bola os súmernosti a preložili by sme vrchnú časť cez túto os, tak by sa nám na spodnej časti prekrývala úplne a mali by sme dve rovnaké časti. Takže si ešte raz skúsime nakresliť, ako by vyzerala os súmernosti takéhoto kruhu. Keď toto bude stred a tým stredom potiahneme akúkoľvek priamku, napríklad takúto zvislú, tak sa naozaj bude jednať o os súmernosti. Prečo? Pretože ak vezmeme túto ľavú časť a preložíme ju na pravú časť, tak ľavá časť dokonale prekrie pravú časť. Náš kruh vystrihnutý z papiera by po takomto preložení vyzeral takto a obidve časti sa budú prekrývať. To nám potvrdzuje, že je to os súmernosti. Teraz naspäť k nášmu zadaniu. Ak pri každom útvare nájdeme aspoň jednu os súmernosti, tak bude útvar osovo súmerný. Začneme týmto trojholníkom. Môžeme skúsiť os súmernosti natiahnuť napríklad tu. Ako by to vyzeralo, keby sme chceli trojuholník preložiť podľa tejto osy súmernosti? Táto časť na by sa nám dobre kryla s touto časťou na ľavo, ale čo by už bolo horšie, to by bola táto spodná časť. Lebo keby sme preložili podľa tejto osy, túto časť, tak by nám vzniklo niečo takéto. A vidíme, že táto časť sa nezhoduje s touto veľkou spodnou časťou, ktorú máme na druhej strane. Toto teda nemôže byť os súmernosti a keby sme ju posunuli kamkoľvek, tak to tiež nebude os súmernosti. Môžeme ešte skúsiť os súmernosti natiahnuť vodorovne, inými slovami horizontálne. No a čo by sa stalo? Táto strana by sa dobre prekrývala s touto stranou, ale ak by sa preložila táto strana, vyzerala by ako si takto. Teda opäť toto nie je os súmernosti. Ešte môžeme skúsiť tretiu možnosť. Keby sme natiahli šikmu, teda diagonálnu os súmernosti, tá by vyzerala napríklad takto. A vidíme, že ani to nie je os súmernosti. Táto časť by bola preložená niekde takto a táto strana by bola preložená sem. To znamená, že tento trojholník nie je osovo súmerný, keďže nemá žiadnu os súmernosti. Čo tento obdĺžnik? Najprv skúsime zvislú, teda vertikálnu os súmernosti. Skúsime ju nakresliť približne v polke obdĺžnika a vidíme, že táto časť na ľavo sa nám zhoduje s touto časťou napravo. Táto časť sa zhoduje s touto časťou a aj tieto dve spodné časti sa zhodujú. Tu sme našli jednu os súmernosti. Určite by sme ich mohli nájsť aj viac, napríklad aj vodorovnú. Tá by vyzerala takto. A vidíme, že podľa nej by sa prekrývali táto časť s touto, táto celá dlhá s touto hore a tiež aj táto by sa prekrývala s touto. Takže tento obdĺžnik má dve osy súmernosti, teda je osovo súmerný. A nakoniec tu máme päťuholník. Opäť skúsime nakresliť zvislú os, napríklad túto prechádzajúcu stredom. A vidíme, že tu táto zvislá os rozdeluje peťuholník na dve rovnaké časti. Táto časť sa prekrie s touto. Táto strana je tiež osovo súmerná s touto stranou. A táto horná časť je tiež osovo súmerná s touto. Teda táto zvislá priamka je osou súmernosti. Takýto peťúholník má viac osí súmernosti. Vedú každým vrcholom, teda aj toto by bola os súmernosti, aj toto by bola os súmernosti, táto tiež a posledná by bola táto piata. Vidíme, že takýto peťúholník má 5 osí súmernosti teda určite je osovo súmerný. Tento trojuholník nie je osovo súmerný. Peťuholník a obdlžník sú osovo súmerné.